Saša, kipí! Tato, čo to zase robíš? Vidíte ho? Ďalšia píšťala zničená. Možno bude fungovať. Tak vyrobím ďalšiu, mamička. Alebo aj ďalších 5, len keby si ešte aspoň jednu poriadne dokončil. Viete, ja som taký, no... roztržitý. No, roztržitý. Keby ste vedeli, koľko píšťal a fláud už povyrábal. Lenže ich alebo nedokončí, alebo ich niekam založí a nevie si spomenúť kam. Ako by niekam zmizli. Tá veľká píšťala. Moja fujara. Čo bola za dopretá o pod. Zrazu zmizla pod zem. Ako zmizla? No proste zalieza do diery. Fakt, poďte sa pozrieť. Poďme. Všetko bude v poriadku. Nebojte sa. Tu je to. Bola to moja jediná fujara. Musíme ísť po ňu. A ako sa tam dostaneme? Čarovná píšťalka. Tvoje kamarátky píšťalky zmizli kamsi pod zem. Potrebujeme tvoju pomoc. Fidliky, tidliky, trantata, bam. Čarovná píšťalka, prenies nás tam. Ale kam teraz? Tam je svetlo. Dobrý deň, pán Kráľ. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte. No tak čo? Prišli ste si po voňavku? A o akú vy ste mali záujem? Mám tu vôni na výber. Napríklad, no to je pre pani Zajačicu. Ona miluje vôňu mrkvičky. A čo poviete na toto? To je pre pani Medvedicu. Mne sa zdá trochu ťažká. Čím by som vás ponúkol? Dáte si? Ďakujem, ja som obedoval. Tak ja si dám. Cítim, že ste nežná dáma. Pre vás tu mám niečo špeciálne. Zmes rannej rosy, hviezdného prachu a viac vám neprezradím, pretože to chystám ako prekvapenie pre kráľovnú harmóniu. Ďakujeme, pán Krt, ale my sme sem neprišli po voňavky. Nie? Chcem naspäť moju milovanú fujaru. Čo? Fujaru. No. A ostatné píšťaly. Fujaru? Píšťaly? Prepáčte, ale ja tu predsa nič také nemám. Ale máte, veď ich máte pozapájané do vašich prístrojov. No ale ja som nevedel, že to sú nejaké hudobné nástroje a že vám budú chýbať. Oni boli porozhadzované len tak, kade tade, hala bala. To je tá moja roztržitosť. Nemôžeme mu to len tak rozobrať. Ale sľúbili sme kráľovnej, že hudobné nástroje spievankovi budú hrať. Haló, takto. Pokiaľ tie hudobné nástroje nemusia hrať všetky, no tak zopár...
nezapojených kúskov by som tu ešte mal mať. Nie. No, nie. Hoboj. Pikola. Flauta. Klarinet. Fujara. Fagot. A môžeme ísť domov. Fidliky, tidliky, trantata, bam, čarovná píšťalka, prenies nás tam. Otec Myšiak, majster veľký, rád vyrába píšťaly, hoboje a klarinety, fagoty a pikoly, oje. Rád si zahrá na fujare. Ako dnes, tak po celý rok z dreva flautu vyrobím, vyvrtané osem dierok, šmirgľom pekne vyhladím, oje. Rád si zahrám na fujare. Čuvaj uchom a doladím.